Toto je rýchly prehľad o tom, ako nedostatok spánku potichu buduje nebezpečný viscerálny tuk. Hromadenie tohto toxického tuku okolo vnútorných orgánov totiž nie je vôbec len o nejakej slabej vôli, ale o tom, že nedostatok spánku doslova mení našu biochémiu na neúnavný stroj na ukladanie zásob. Poprvé, únava proste chemicky unesie váš mozog. Viete, pri nedostatku spánku nám rapídne klesá hormón sytosti, zatiaľ čo hormón hladu extrémne vystrelí nahor. K tomu sa ešte aktivuje váš endokannabinoidný systém, ktorý v podstate úplne vypne kontrolu impulzov. Takže sa pýtam, ak ste fakt unavení, naozaj zlyháva vaša pevná vôľa, alebo vás skôr vaša vlastná biochémia doslova núti vyžrať chladničku. Po druhé, do hry sa pridáva kortizol a tzv. Metabolicky groggy bunky. Ten viscerálny tuk hlboko vo vašom bruchu je na stresový hormón neskutočne citlivý. Už po pár dňoch zlého spánku strácajú tukové bunky citlivosť na inzulín. Predstavte si to jednoducho tak, že po prebedenej noci nie ste groggy len vy, ale doslova každá jedna vaša tuková bunka zaspí v práci a namiesto spaľovania energie ju len ticho hromadí. A nakoniec je tu ten slávny mýtus dospávania. Výskumy jasne ukazujú, že viscerálny tuk nám veselo rastie ďalej, aj keď sa snažíme spánkový dlh dobehnúť cez víkend. Navyše, pri chudnutí bez dostatočného spánku pálite svaly namiesto tuku. Môžeme drviť diéty koľko len chceme, ale naozaj si myslíme, že oklameme milióny rokov evolúcie. Neexistujú absolútne žiadne skratky, prírodu nikdy neoklameme a časom nás každá jedna oklamaná noc tvrdo dobehne, takže prestaňte hľadať zázračné triky a pochopte, že poctivý spálok sa skrátka nedá ničím nahradiť.